Myši, ja vás zdravím pri ďalšom videu a máme tu zimu, máme tu január a je obdobie, kedy fotenie zvierat a celkovo je všetko náročnejšie. Tak som sa rozhodol, že natočím video o mojich behačkách tento mesiac a dúfam, že sa mi časík podarí. A ešte vám všetkým prajem všetko dobre do nového roka. A tento rok chcem vydať o moc viac videí. Minulý rok som vám tuším vydal 2 videá alebo 3, ktoré trvali dlho natáčania. Tento rok to chcem spraviť úplne ináč. Chcem spraviť menšie videá, ale častejšie. A proste neoplatí sa na jedno video tráviť 3-4 mesiace, lebo ten rok ubehne a vydáte pár videí. Takže tak, no. Takže uvidím, čo sa mi všetko podarí tento mesiac. A dúfam, že sa časík aj podarí. Takže, keďže máme zajtra nový rok, tak ako každý jeden rok chodím na jedno miesto dávať zvieratkám niečo za odmenu, že ich provokujem celý rok. No a mám tu prichystané takéto čerstvenie. Nejaká tá kukurica, jablko a mrkva. No a tam som dal aj fotopastu, minulý rok som ju dal a mi to nezaznamenalo, tak dúfam, teraz som dal liveku, takže dúfam, že zaznamená. Chcem vedieť, aké zvieratá sem prišli a dávam to vlastne spolu aj ako štedrú večeru, keďže Vianoce už boli týždeň dozadu, ale dávam to vždy tak na konci roka. Nech majú krásny záver roka a ešte druhú večeru spolu. Takže uvidím, čo príde. Škoda ma nasnežilo. Jediná veľká výhoda toto ráno je tá, že každý deň taďalto prechádza nejaká zver. A niekedy sem vedia prejsť aj na obed. A tak na obed dneska tu nebudem. Ale prišiel som ráno, v podstate prespal som trošku nižšie celú noc. A napadol čerstvý sneh a nikde nevidím nejaké extra vyšlapané stopy. Takže žiadna zver taďalto ani za včerajšie neprešla, takže možno máme veľkú nejakú šancu, že ešte teraz nejaká prejde. Je to taký migračný les, takže to trošku potrvá, kým taďalto prejdu. Jak sú niekde v úštinách alebo niekde pri lúkach a preto vedia aj dosť neskôr taďalto prejsť. Ale niekedy zase taďalto prejdú aj skoro, takže je to také na hrane. Tuto nejaké srnky ležali a keď som vlastne prichádzal tadiaľ, tak som ich možno vyplašil, ale videl som ich pred chvíľkou ako jedna beží tadiaľ, takže
Asi som ich vyplašil. A to je asi úplne všetko. Dve ležiace srnky. Jediné obrovské šťastie, že som sa stihol schovať pod túto skalu. Pretože je neuveriteľné, čo sa robí. Úplná výchrica. Že som sa trošku zachránil pred večerom. A je to sranda. Dobré ráno. Dneska máme už aj nejaký ten mrázik. Je nejak minus 14 stupňov. A prišiel som na miesto do Malej Fatry, kde na zverov to je vždy také v pohode. A okrem srnca tu není sa ani bohviaké stopy. Tak idem na jedno miesto, kadeľ môžu ešte migrovať. A uvidím, či niečo náhodou nezmigruje. Akurát pridávam storku a ukazuje minus 14. V aute mi ukazovalo 13, ale nad ránom sa to ešte zdvihne, takže možno je tá 15. Tomuto sa hovorí pravá zima. Tak, dneska som aj u nás doma a už za nejaký týždeň má prísť oteplenie a to už bude druhá polovička januára, tak som sa rozhodol, že idem rýchlo dať fotopasce, to keď je sneh a tu je trasa, čo vedie na Seník, takže to ďalej to bebeha zver, takže ju dám niekde hore na strom a uvidím, či vôbec zverejním aj nejaké zábery z tohto, lebo toto som teraz vo svojom dlhoročnom projekte a všetci viete, že Maninskej, takže ale určite možno čas ich zverejním a verím tomu, že určite nejaká zverta ďalej to bude chodiť. Takže boha za ďalší človek. Takže asi tak. Vďaka termovízie
sa mi aspoň v Rúbanici podarilo nájsť srnku alebo srnca. Ťažko rozoznať takéto diaľky a pár laní. Takže na to, že tu už večer mrznem v minus 7 alebo koľko je a už čakám tu 2 hodiny, tak aspoň čo si, aké to je na diaľku. No a našiel som si takéto krásne miesto pri potoku. Všimol som si ešte cez ruju, že tu chodí zver a tak, takže som sa sem vrátil. A aspoň tento dnešok nekončí úplne s nulou, ale aspoň, že čo si. Teraz tento posledný týždeň je ozaj taký, že cez deň je teplo, v noci extrémne mrzne a ten sneh je vás tak extrémne počuť. To sa aj neoplatí ísť ani do lesa nikde, lebo tá zver vás na kilometr už počuje. Takže nič nenatočíte. A už som chcel zmeniť taktiku a chcel som ísť na hrebenie hôr, len tam sú poznám také miesta, kadeľ chodia po podskali aj medvedia tak, len problém je, že tam musíte byť celý deň, aj to nemáte garantované a potrebujete aspoň normálnejšie počasie a nie výchrice a hmly hore. A minulý týždeň, keď to počasie také bolo, tak som zdechyňal doma chorý. Takže zrovna teraz, keď je nejaká tá šanca, tak sa znova počasie pokazilo a od zajtra už má aj pršať a tak, takže sa tam určite nedostanem v tomto videu, ale ale tá aktivita ešte stupne nejak tak vo februári alebo tak v marci, tak potom si urobíme iný vlog na to a tej tam skočíme. Išiel som dneska na nové miesto do Durďového, ja som ešte nebol a pozrel som to tu termovíziou, som na takom kopci, podo mňou sú lúky, ale je vidno vzadu nejakú zver. Jak je to zver, je to dosť ďaleko. No a už nakoľko sa začína za chvíľku svítať, už som pozeral na mapách, čo si narýchlo, lenže nakoľko tie lesné cesty sú aj pod ľadom a tak ďaleko sa nedostanem. Takže nejdem vymýšľať. Ostanem tu a toto si pri aute desíka sadnem a budem pozorovať, či čo síka cez tie lúky a tak neprebehne a tak no. Už moc asi nevyriešim teraz. Takže extrémne sa mi dneska ráno nechcelo. Ale zvládol som to a išiel som. Ráno som zmenil hento miesto a išiel som sa presunúť na druhú stranu. Viem, že sú tu nejaké lúky podľa mapy, ale husté lesy a nevedel som ako dlho alebo ako ďaleko to je. Ja som na takomto kopčeku a tam dole je seno a mal som tu stádo jeleňov. Takže urobil som opäť ďalšie super rozhodnutie, že som ráno sa presunul na iné miesto, keď tam nič nebolo.
No a aspoň som mal to stádo jeleňov. Takže som rád a vyzerá to byť aj pekné miesto aj na ruju. Takže a očividne tie jelene tu asi trávia čas. V tomto lese tu tam dole ležali. Takže asi sa sem ešte počas videa isto vrátim. A možno sa mi ich ešte podarí nájsť a odfotiť tu. Takže. Ale ráno je úspešné. Je to tu veľmi, veľmi pekný. Je to tu veľmi pekne vychodené od zvery. A vyzerá, že aj nejaké prasatá sú tu. A možno zajtra ráno, jak sa mi podarí, sa sem opäť vrátim, aj keď už je to oteplenie, už toho snehu není moc. A večer hlasia dážď. V podstate skoro celú noc hlasia pršať. Takže keď sa sem zajtra ráno aj vrátim a tie jelene tu asi aj budú znova, neviem, či sa to oplatí aj na nejakú fotku, keď všetko bude blatovité. A už tá biela krajina není taká. Takže no nič, uvidím zajtra ráno. Keby aspoň ostane tento bordel, aspoň čosika. Ale viem, kde sú, viem, kde ležali, takže skúsim sa k ním dostať o čosi bližšie. Dobre myši, máme tu koniec mesiaca, čo znamená koniec videa. Tuším, že je neviem, či to je vidno, 30. Zajtra je 31, ale zajtra už natáčať asi nebudem, lebo vlastne nejaké inverzie, takže sa povenujem tomu. Takže týmto aj video končím. No a nakoniec nejaký ten poprášok snehu napadal. Tak dúfam, že aspoň dnes večer mi vyjde nejaká zver. Nejakú som si vyplašil, keď som šiel, čo ma mrzí. Vedel som, že tam bude, ale nechcel som ísť po ceste. Takže čo sa mi podarí, to ukážem. Keď sa mi nič nepodarí, tak vidíme sa čoskoro. Čaute.